Máte radi leto a pohodlný domáci pobyt pri vode? Od 15. júna máte na to jedinečnú príležitosť. Novovzniknutý areál v rekreačnej oblasti Zelená voda na Kurinci za symbolické ceny splní všetky tieto požiadavky. Pre všetky vekové skupiny sú tu k dispozícii dva atypické bazény s teplou termálnou vodou a vodnými atrakciami, bazén s nevyhrievanou vodou, prírodné jazero s člnkami a vodnými bicyklami. Pre cestovných rekreantov areál ponúka možnosť pobytu v autokempingu alebo hotelové ubytovanie v meste Rimavská Sobota. Preprava do areálu je zaistená výletným vláčikom alebo môžete využiť spojovaciu cyklotrasu. Pre najmenších už čoskoro pribudne detský bazén s teplou vodou, tureckým hradom a ďalšími atrakciami. Neváhajte teda a sami sa presvedčíte, že pri návšteve rekreačnej oblasti Zelená voda na Kurinci platí staré známe aj za málo peňazí sa dá užiť veľa kvalitnej muziky.